Po víkende sa opäť hlásime. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte pri obrazovkách. Minister zahraničných vecí Ivica Dačič sa nachádza v Bratislave, kde sa dnes začala konferencia Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe. Nosnou témou stretnutia je efektivita a spoľahlivosť bezpečnostného sektora v súčasnosti. Ivica Dačič vystúpil s príhovorom medzi úvodnými rečníkmi. Okrem iného uviedol, že reforma bezpečnostného sektora je v Srbsku dôležitým segmentom a že cieľom reformy je vytvoriť systémy, ktoré umožnia mier a stabilitu. Ďalej povedal, že posilnenie schopnosti vnútroštátnych bezpečnostných sektorov a účinné reagovanie na výzvy, akými sú terorizmus a násilný extrémizmus, obchodovanie s ľuďmi a narkotikami, vyžaduje odhodlanie, vytrvalosť a odhodlanie všetkých príslušných aktérov spoločnosti. Český prezident Miloš Zeman od zajtra pobudne na dvojdňovej návšteve Belehradu. Jeho hostiteľom bude prezident Alexander Vučić. Zeman príde s delegáciou Českej republiky a zajtra položia vence k pomníku obrancom Belehradu v roku 1914 až 18. Potom sa uskutoční plenárna schôdza delegácií Srbska a Česka v čele s prezidentmi oboch štátov. V piatok sa pri príležitosti Svetového dňa gramotnosti na detskom oddelení knižnice Peter Petrovič Negoš v Novej Pazove zorganizovala bezplatná tvorivá dielňa s cieľom podporiť rozvoj gramotnosti a čítania. Mnohé deti sa dobre zabávali pri písaní a vyzdobovaní slov, vyrábali aj malé knižôčky pod vedením edukátoriek Barbary Živanovičovej Sklabinskej a Biľany Čubrilovej. Na tomto podujatí vzdelávacie centrum Brain o Brain Pazova poukázalo na to, že učenie môže byť aj zábavné, ak sa realizuje podľa ich programu, ktorý je aktuálne úspešný v 32 krajinách sveta. Na tzv. Rásadníku Brest v Starej Pazove sa v sobotu konalo tradičné podujatie Syndikátny kotlík. Tohto roku 18 družstiev pripravovalo guláš a rybaciu polievku a okrem staropazovčanov sa na akcii zúčastnilo aj mnoho hostí z iných miest, aj zo susedného Maďarska. Organizátorom je Zväz samostatných syndikátov Srbska, obec Stará Pazova s podporou centrály z pokrajiny, s pomocou Rady nezávislých syndikátov Vojvodiny, Syndikátu vzdelávania a ďalších. Syndikátny kotlík sa stal už tradičným podujatím s cieľom zoskupiť sa, kamarátiť, spoznávať a tiež vymieňať si skúsenosti. Boli tu vyhlásení napríklad najlepší kuchár a najlepší odborár. V rámci sprievodného programu sa konala mini výtvarná kolónia členov Združenia výtvarných umelcov Starej Pazovy. Včera večer sa výstavou novovytvorených diel zatvorila 29. výtvarná kolónia Kosmikart Ľubiša Marič vo Vojke, ktorá z roka na rok získava na kvalite aj čo sa týka počtu zapojených umelcov, aj počtu novovytvorených diel. Tohto roku sa tu stretlo 22 umelcov z našej obce, ale aj zo Šapca, Belehradu, Kovačice, Zubinho potoka a ďalších miest v Srbsku. Z organizačného výboru ohlasujú, že 30. jubilejný ročník bude veľkolepý a pokúsia sa zoskupiť čo najväčší počet výtvarných umelcov, ktorí v predchádzajúcich 30 rokoch urobili z tejto kolónie jednu z najuznávanejších na domácej umeleckej scéne. Už vlani bola výtvarná kolónia Kosmikart Ľubiša Marič zapísaná ako 11. v poradí do zoznamu podujatí s mimoriadnym významom v oblasti kultúry v obci Stará Pazova. Národná knižnica Dositej Obradovič v Starej Pazove na zajtra pripravuje literárny večierok, na ktorom sa predstavia účastníci 3. literárnej kolónie Ruma 2019. O 19. hodine sa v priestoroch knižnice predstaví 8 autorov so svojimi literárnymi dielami. V programe budú účinkovať Jelena Lengoldová, Bratislav Milanovič, Vása Pavkovič, Dejan Aleksič, Stevan Tontič, Alexander Baľak, Božidar Pešev a Slobodan Zubanovič. Víkend, ktorý máme za sebou, bol bohatý na futbalové zápasy, v ktorých sa stretli kluby zo staropazovskej obce. V štvrtom kole Srbskej ligy skupiny Vojvodina si spolu zahrali o Mladinac z Nových Bánoviec, s Kozárom z Banátskeho Veľkého Sela, stretli sa na štadióne v Belegiši a výsledkom je remíza 0-0 a na svojom domácom štadióne Dunaj zo Starých Bánoviec vyhral nad Borcom zo Sakuli a to výsledkom 5-2.
V štvrtom kole Vojvodinskej ligy skupiny Juh v Novej Pazove Rádničky prehral s borcom zo Šajkašu 0-2. V Starej Pazove Jednota vyhrala nad Mladosťou z Báčskeho Jarku zo skóre 1-0. Podunávac z Belegiša hosťoval v Mačvanskej Mitrovici, kde sa stretol s Podriňou a prehral 1-4. Srémac z Vojky v Temeríne prehral so Slogou tiež 1-4 a Jadranc Golubiniec v Divoši prehral so Slogou z Erdevíka 0-4. V útorok počas celého dňa slnečno, len s občasnými oblakmi, no meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď. Denné teploty od 15 do 28 stupňov a slabší vietor zo severovýchodu. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.